Čaute ľudia, vítam vás v hre Sport Hockey a som tu spoločne s Sebim. Čaute. Hovoril som ešte dobre. Tak, zahráme si Sport Hockey, ale na budúce video bude z Sport Hockey futbal. Sport Head. No Sport Head. No a môžeme sa pustiť. Takže tu budeš kto? Player 2. Ty si player 1. No tak si vyber. Ja som player 2. 1 si. Lebo však ja som tento. Player? Nie. Áno. Ja si vyberám. Dobre, ja si vyberiem hudbu. Ale to sa bude učať. Dobre. Tak dám si tohto. Takto, počkaj, ja strieľam pečko. Dobre. Ale počkaj, ty si kto? Ja som tento, počkaj. Aha, Počkaj, nerob nič. Nerob nič. Ja si hovorím, že ja som player 2. Nie, ja som player 2. Aha, som to ja. Dobre, počkaj, áno, ja kopem medzerníkom a ty kopeš pečkom. aha. No jaj. Prečo máš takú malú bránu? Jos. Dámy a páni, lagy. To dáme. Ne! 2-1. Thank you, lagy. Teraz mi nechaj jeden, lebo boli lagy. Nechaj mi jeden. Bomba! Ne! Teraz mi nechaj jeden. Ne! Nechaj mi ho. Bejom! Vlastne. To bol jaký jump. Či raz pôjdeme na góly. Ne! Áno! Bum! Ty. Mačko, koľko si toho dneska zjedol? Yes, hlavička. V hokeji akorát by som si rozbil držku. Jos, Ne! 3-3. Ako nám dojde čas a musíme to dať na góly. Nám dochádza čas. Jos! Takže je to dámy a 8 páni sekúnd. 4-3. A 6 sekúnd. No! Jos! Ešte mám 3 sekundy, poď sem. Lápte, bejom, kašlemte. Nekopíruj. Jos! Vyhral som. Dobre, dáme Dáme si. players, ale ešte Teraz- raz pôjde takáto úroveň, počkajte, nastavíme takto a dáme do 7 golov. Dobre. Takže ideme, chlapci a dievčatá, späť. Takže, Počkaj, lagy! čakaj, lagy. Čo? Čakaj, počkajme, kým to odladí. Dobre. Ty to spadne na hlavu, tento odladne. Ale nie, ja neviem nič robiť, čakaj. A mňa to ťaha. Čakajte. Lagy! Ne! Áno! Jos! Rozbusli si kukátko, nebude ti pípať. Yes! Teraz dostaneš karmu. Ne! Karma! Karma! Ja si budem mať karmu. Nie! Ty jak myslel. Jump parkour! Bejo. Ne! Ja si asi padol. Ne! Ešte vlastne, Jos, dáme Nie, páni. príľba ti padla. Dobre. 4 vlastne, dámy a páni, to, nie, 3 vlastne, dámy a páni, tak to je rekord. Ale ja som mama. 4 vlastne, teraz. Ja som vážna. Jasné, daň férové. Ty to hráš 2 ročky. Nehrám to nikdy, teraz som to prvýkrát hral. Jasné! Jos! Prečo si... Zlatý lak! Ne! Už 2-krát som vyhral, ale inak prehrával predtým, teraz som vo videu vyhrával. Tak teraz si dáme
Tam je niečo náročné pre Martinka. No, toto. Toto je také výhodné, takže dáme spacík a ideme. Moje výhra. Ja som rozbil. Mám toto, či jak sa to... Čo ja si urobil? Ja som sudka. Danko, kamínem. Dajom. Ešte vlastne si daj. A počkaj. Jaká mini lopta? Prečo ja som... Ty nemáš teraz šťastie. Lagy! Využijem a trafím ťa. Stoj na mieste, aby to odladil. Nie. Odladil. Zase, lebo... Ja to som tam robil. Teraz budeš mať karmu. Teraz budeš mať karmu. 3, 2. A teraz idem odpáliť. Bajom. Teraz puk. Bajom. Ty môžeš samé vlastné góly, dáva si góly, ale vlastne. Ale aj to sa počíta. Keby nebolo to, tak by som nedal gól. Ja nemám tyčku, vata. Ja idem hlavne. Ja nemám tyčku, ja ju držím v hube. Ne, karma! Vidíš, keď nemám tyčku. Nenadávaj. Karma, nenadávka. Vidíš, keď nemám tyčku, som boss. Ja nemám tyčku, ja som boss úplne teraz. Čo? A už mám tyčku, teraz budem prehrávať, ale budeme byť to isté. Nie. No! Ne, dobré. Aha. Rozbil si to. Nevadí. Yes, karma, do prdele. Aj ty máš. Ja mám slovnosť. Chlap. 6-6. Teraz je to 8. gól. Komu to padne? Lagy! Nie! Čo nebol nič? Chlapče! Nie, Lagy, jasné. Full time. Win? Takže 2 zápasy som vyhral ja, on 1. Takže teraz si dáme niečo ťažšie. Predpokladal som, že to tam bude menšie. No, ja pokažem. Ja som hlavičkár. Pozriem sa, koľko natáčam. 8 minútiek. Chlapče. Počkaj. No, Tejom. Jasne, 2-0. Nechaj mi ten jedno. Prečo? Nechám ti vlastne. Ja to taký dobrý nechám ti, aby si dal vlastne. Dobre. Nemáš začal. 8 minút natáčam. Nesekaj, čakaj, kým to osekne. Bejom! Ja chcem rozbiť ten puk. What? Môžu mi pomôcť. Ne. Áno! Utíka. Kde sa je chlapem? Nechoď tu mne. Odpál. Ďakujem. On je vieš aký dobrý chlapče. Ja viem. On je normálny. Aha, ide ladový puk. Chlapče. Jemu sa to buglo. Nelaguj. Jemu to prešlo. Ups. Nevadí. Gól, chlapče. Ale čakaj, kým to laguje. Čakaj. Jasné, lagy, jak stíne mám. Jaký pán, 2 góly vlastne si dal. Pánko by som našak dodal. Teraz ide pinkačku. 3 góly vlastne. Teraz je mojou taktikou. To je mojou taktikou. Ty si aký veľký. Chlapče, koľko ti dávali nažrať? Ja neviem, ale dosť. To nedáš. Čau. Čo skáčeš? Ja som skoro. Ja neplatil. Nesekaj, čakaj, neplatil. Dobre, môžeš mi dať gól, počkaj, ja chcem niečo urobiť, Počkaj, daj preč počkaj. Ja som chcel vyskočiť na bránu. No pekne mi ho necháš. Počkaj. Ale ja ťa A ide bomba.
Je bomba! No dobre. Teraz idem zahrať na Petra Čecha, ktorý nehral vtedy. Hlavička. Nemáš za čo. A teraz idem... To už bude asi všetko. Aha. A dám Peju. OK. Tak proste I'm winning. To bude. Takže teraz je to o jeden gól. Zabudni! Yes! Nevyhral si je 6-5 Dobre, dobre. Ešte pre mňa. Chlape! Je! Alo! Dobre, tak toto by bolo pre toto videjko už všetko. Takže sme remízovali. Remíza. Takže na budúce bude futbal. Takže nezabudnite dať like, koment, odber a majte sa!